Krásne. Dobre? Danco, dobre? Neviem. Ale áno. Hasni to. Ja myslím, že si iba zodraný. Tu si vyhodil neutrál. Čo ťa bolí? Hasni to! Stoj tu, dobre. Nie, že nás niekto prejde. No. Dobre. Pohodičke si to zvládol, ale si len zodraný, si myslím, nie? No, asi len lakeť ma trochu boli. Lakeť? Danco, si mal tam kopať tú rýchlosť, však si bol 5 metrov pred hranou ešte. Alebo to zabrzdiť, ak máš tam neutrál do a ideš na ten skok. A ešte si to dobre zvládol, starý. Hej, Starky. Pohode si? Mám ťa natočeného. Som ti normálne to... presne zlomil kľúčnú kozeť kvôli neutrálu. Som ti normálne... Ale to musíš, ak si cítil, že tam máš neutrál a ideš tam, však to zabrzdím, ne? A ideš a že... A 3 metre pred tým nájazdom, že... Ti na neutrál ide motorka, kokso, a ideš to vyslať. A keď nemáš zápästie, tak je to dobré. Čo? Môžeš hýbať rukou? Skús takúto kontrolu. Pomaličky, pomaličky. Jedno zápästie, druhé skús. Lakeť ma boli. Lakeť skús. Však máš zedranýho, tu si na tí kamene. Hej. A viacej si to nadísť, von však sa bavíme, ale to nevadí. To bola chyba jediná neutrálu, Dano. Mašina. Ty vole, ty buď rád, že si takto ešte si to išlo na predné a ty si dopadol a ty si padol len na bok, si sa šmykal po boku. Nič ti není, neboj sa. Končíme, no, ty končíš. Ty vole, stupačka v ty kamene, hej. Si sa vieš, jak vyhol tým kameňom hen tam po boku? Vidíš ten bok? Si sa šmýkal vedľa tých kameňov, ty kokos. Na starý. Tom, hej, to keď toto máš, tak to musíš normálne kopať tam tú rýchlosť. Hociakú. Lebo to, jak ide na neutrál, to ide automaticky salto robiť. Vieš čo? Však ich predám už s tým aj je, no. Vyzerá to, že sú v pohode. No, asi šroby ohnutý. Ty kokos, si to zrušil pekne. Už si šiel pred tým odrazom, kamaráde. Si vedel, že? Ja už som ti išiel kričať. A ty si to tam, ja som myslel, že jak si išiel na to ven, hovorím, však snad ide po brzdách. Nie. Si sa odlepil od toho, od tej zeme. Poješ na motorke, nepoješ hore? Máš ten štarter, jak ja spravený. Hej, ty si mal také šťastie, si dopadol tu poprednom, hen tam sa ti to hryzlo na tej jamke, ty si vystúpil tu, pozri sa. Tuto si sa šmýkal. Tuto keby si sa šmýkal, si zedraný jak. Čo ten lakeť? Narazený, ne? No ale to tam nedoradíš, ty dilino. Kokoso, som normálne za teba radil to tam, ešte si mal často zmáknuť, Danco. To natočené aspoň? Mám. Celé? Čo? Poď k autu. Na to. Vyjde na to, dobre je to, Danco, pohode. Kokos, som úplne, jak som ťa videl. Sa vyzlečeš, uvidíš tam. Stupačku si ako robil jednu. Dobre, Dendo, ideme k autu, ešte si dáš 4 rýchle kola a to dneska.